Dobrý deň. Aj dnes máme pripravené metro, v ktorom okrem už pravidelných správ sa v štúdiu budem rozprávať s kolegom Lukášom Turiakom, ktorý sa venuje ľuďom z kultúry práve v tomto období. Ako a kam smerujeme kultúra? Viac už o chvíľku v našom rozhovore. V reportáži sa pozrieme, ako správne krmiť vtáky, čomu sa vyhnúť, na čo si dávať pozor. Najskôr však dostanú priestor, ako vždy, pravidelné správy. Vítajte. V rámci grantového programu pre rozvoj športu a vzdelávania zverejňuje hlavné mesto prvú výzvu na podávanie žiadosti o dotáciu. Mesto na tento účel vyčlenilo vo svojom rozpočte sumu 160 000 eur. Žiadosti o udelenie grantu je možné podávať do 28. februára. Okrem toho mesto umožní aj grantovú podporu aktivít realizovaných online. Bratislava aj mestské časti predbežne pripravili pre screeningové testovanie ľudí spolu 290 testovacích tímov, ktoré sa dočasne pridajú k už existujúcim 19 mobilným odberovým miestam. Testovať sa bude aj vo vozidlách MHD, a to v 41 autobusoch, v 4 trolejbusoch a v 2 električkách, ktoré budú tiež slúžiť ako odberové miesta. Mestské časti začali zverejňovať na webových stránkach a sociálnych sieťach zoznamy odborných miest na testovanie. Informujú, kde a či je potrebné sa vopred objednať na testovanie. Niekde sa začne s testovaním už od štvrtka, inde sa testovanie bude sústreďovať najmä na víkend. Sledujte informácie na komunikačných kanáloch mestských častí a mesta, kde sa dozviete všetko podstatné. Karlovej Vsi sa podarilo v rekordne krátkom čase sfinalizovať odberové týmy pre blížiace sa screeningové testovanie. Do 24 hodín jej ponúklo svoju pomoc s testovaním množstvo zdravotníkov aj administratívnych pracovníkov. S testovaním sa začne už v piatok ráno formou drive-thru v Líščom údolí a pod mostom La Franconi. Obyvateľov budú testovať v 14 odberových miestnostiach. Staré mesto zriaďuje 25 dočasných odberových miest. Tak ako v prvom testovaní, bude súčasťou odberových miest aj 10 autobusov. Odberové miesta budú otvorené od 8 do 20 hodiny. Časenky sa začnú na odberových miestach vydávať v sobotu od 8, pričom jedna osoba môže vybrať najviac 5 časeniek pre rodinných príslušníkov, s ktorými žije v jednej domácnosti. Nové mesto pokračuje v naštartovaní regulovaného parkovania v lokalite Tehelné pole. Registrácia rezidentov tak pokračuje aj v januári, no výhradne online formou prostredníctvom webovej stránky mestskej časti. Samospráva upozorňuje na sprísnenie kontrol dodržiavania platných pravidiel. Rezidenti majú nárok na 3 karty na jeden byt, jej cena je od 39 do 500 eur. Polícia pátra po svedkoch dopravnej nehody, ktorá sa stala minulý týždeň o 9 hodine 15 minúte na Švabinského ulici. Vodička vozidla značky Peugeot 2008 mala podľa polície naraziť pri odbočovaní na križovatke do stĺpu verejného osvetlenia. Svedkovia nehody sa môžu prihlásiť na ktoromkoľvek oddelení policajného zboru. Tiež na bezplatnom čísle polície 158. Ako správne krmiť vtáky, čomu sa vyhnúť, aby sme im neublížili, čo vyslovene do vrecka na krmenie, aké jedlo nedávať. O tom je už nasledujúca reportáž Dominiky Mackovej. Príchod chladných a mrazivých dní sa pre mnohých z nás spája i s prikrmovaním vtáctva. Je potrebné však myslieť na viacero vecí, aby sme vtákom skôr neublížili, ako pomohli. Napríklad výberom potravy, ktorú vtákom ponúkneme, ovplyvníme druhy, ktoré k nám budú prilietať. Prikrmovať vtáky má význam počas chladných dní, kedy si ťažšie nájdu dostupnú potravu. V období, keď nemajú dostatok potravy, to znamená v druhej väčšine prípadov je to zima, respektíve to obdobie niekedy od novembra až povedzme do marca, ale ani vtedy vlastne to nie je nutné, pokiaľ nie je nejaký dlhotrvajúci mráz, prípadne veľká snehová pokrievka, ktorá vlastne im zabraňuje dostať sa k tým prirodzeným zdrojom potravy. Čiže najdôležitejšie je to práve v tom období, kedy tie prirodzené zdroje potravy sú pre ne obmedzené, respektíve sa k ním nevedia takmer vôbec dostať. Je dôležité im dávať potravu, ktorá je pre ne viac menej prirodzená, to znamená nejaké druhy semien, ktoré sa vyskytujú aj u nás. Úplne stačí, keď vidíte niekde zasídlisko a tam vidíte
nejaké rastliny, ktoré teda majú dostatok semien a z nich si odsypete a vlastne dáte im do krmitka. Alebo samozrejme je možnosť kúpiť aj zmesi, ktoré sú priamo pripravené na prikrmovanie vtákov, už sa to dostáva aj na náš trh. Potom sú tu druhy, ktoré nie sú semenožravé, ale sú povedzme viac založené na tej živočišnej potrave. Tým môže veľmi pomôcť napríklad loj alebo vlastne zvyšky zo slaniny, ktoré nám zostanú z kuchyne. Samozrejme opäť je dôležité, aby tá slanina nebola nejakým spôsobom veľmi solená, čo by mohlo uškodiť tým vtákom. A takýmto spôsobom vieme prilákať napríklad aj ďatle alebo straky a iné krkavcovité vtáky. A kde by sme mali umiestniť tieto krmitka? Ideálne mimo dosahu predátorov. V prípade miest sú to predovšetkým tuhlavé mačky, prípadne potkany. Čiže ideálne nejako do výšky aspoň 1,5 metra, s tým, že by nad nimi nemali byť nejaké hrubé konáre, po ktorých by sa tam prípadne tie predátory mohli dostať. Dôležité je, aby to krmitko malo striežku, aby vlastne bolo zabranené tomu, aby nasnežilo, prípadne napršalo na tú potravu, ktorá by tým pádom mohla zvlhnúť a splesnivieť, čím by bola teda znehodnotená pre tie vtáky a mohla by im ešte viac uškodiť ako pomôcť. Takže to sú asi také základné rady, ale dá sa to spraviť prakticky kdekoľvek, pokiaľ máte nejakú plastovú fľašku a z nej odrežete dno a vlastne do toho nasypete nejakú slnečnicu a podobne, tak to úplne stačí a zavesíte to na nejaký tenší konár, kde sa teda nemôže ten predátor dostať. Čo sa týka ešte toho umiestnenia a následnej údržby tých krmidiel, tak je veľmi potrebné dbať na čistotu toho krmidla. Ako sme už spomínali, nie je dobré, aby tam boli nejaké plesnivé semená, prípadne zvlhnuté, keďže môže to viesť napríklad u druhov, ako je zelienka obyčajná, až k prenosu závažných chorôb, ktoré vlastne pre ne končia smrťou. Trichomoniáza je takým odstrašujúcim príkladom, kedy vlastne už nie je, keď sa raz ten vták nakazí, nie je mu už vo voľnej prírode pomoci a vlastne zahynie na túto chorobu. A práve krmidlá sú miesta, na ktorých tie vtáky sa dostávajú do kontaktu aj s inými zástupcami teda svojho druhu alebo aj iných druhov a práve sú miestami, kde sa veľmi ľahko tieto parazity môžu šíriť. Takže je potrebné dbať na to, aby sme to krmidlo, keď vidíme, že sú tam nejaké zvyšky, či už trusu alebo nejakých iných nečistôt, aby sme ho pravidelne kontrolovali a podľa potreby čistili aspoň horúcou vodou, respektíve nejakým rozriedeným dezinfekčným prostriedkom. Ak sa stane, že tam tie vtáky náhodou nechodia, znamená to, že majú dostatok potravy v okolí alebo máme zle umiestnené to krmitko? Tých dôvodov môže byť samozrejme viacero. Je samozrejme možné aj to, že tam tie vtáky jednoducho nie sú, ale skôr je možné zamyslieť sa nad tým, čím dávame teda vhodnú potravu tým druhom, ktoré sa u nás vyskytujú, alebo teda tým, ktoré máme v tej našej oblasti. To znamená, keď sú tam nejaké síkorky alebo vrabce, tak práve tá slnečnica alebo iné druhy semien sú vhodné, alebo tie lojové guličky, pri ktorých by som rád podotkol, že pokiaľ kupujete takúto lojovú guličku, tak je ideálne vybrať ju z toho plastového obalu. Ľudia často chodia krmiť aj labute, napríklad aj tu na Dražďaku. Čím ich krmiť, ak vôbec? To je naozaj dobrá otázka, ktorá častokrát rezonuje, avšak stále sa stretávame s tým, že tie vtáky sú krmené najmä nevhodnou potravou, ktorú v tomto prípade je pečivo. Ľudia si myslia, že keď im zostane nejaký zvyšok chleba, ktorý už takisto má na sebe nejakú možno pleseň, alebo už teda nie je vhodný na konzumáciu, je stvrdnutý, že teda takým spôsobom ako pomôcť prírode je, že sa ho zbaviť tým, že ho zakrmia túto vtákom. Čo však je jeden z najmenej vhodných možností ich potravy, keďže to pečivo síce má nejakú energetickú hodnotu, čiže môže im pomôcť prekonať to obdobie zimné, avšak často práve obsahuje veľa konzervačných látok, respektíve nemá v sebe dostatok minerálov, stopových prvkov, ktoré sa v tej potrave nachádzajú, keďže väčšina tých vtákov, ktoré budú príjmať túto potravu, sú bylinožravé a vlastne ich prirodzenou potravou je či už vodná vegetácia, respektíve vegetácia popri vodách, ktorá má vlastne iné zloženie ako to pečivo, ktoré my im dávame. Takže ideálne, pokiaľ naozaj to myslíte vážne s tým, že chcete pomôcť tým vtákom v zime a nie sa len zbaviť pečiva, ktoré vám zostalo doma, tak je ideálne vlastne používať napríklad kukuricu alebo nejakú listovú zeleninu, ale naozaj toto je určite lepší spôsob, ako ich krmiť nejakým ešte v ideálnom prípade v úvodzovkách bielým pečivom. Pre televíziu Bratislava, Dominika Macková.
V médiách je od roku 2014. Pôsobil ako moderátora ranej show v rádiu Viva, kde neskôr pôsobil aj ako programový riaditeľ. Jeho hlas môžete poznať aj z rádia Európa 2. Vedie vlastné nahrávacie štúdio, je riaditeľom hudobného festivalu a ako muzikant a aktivista sa pohybuje v kultúrnom prostredí už viac ako 10 rokov. Sám o sebe hovorí, som perfekcionista a tak trochu workaholic, čo má svoje negatíva aj pozitíva. Na jednej strane som so sebou málokedy spokojný, no možno práve vďaka tomu neustále hľadám spôsoby, ako byť v tom, čo robím, čo najlepší. Milujem hudbu, zaujímam sa o športové dianie a aktívne sledujem, akým smerom sa uberá naša spoločnosť. Tak kamže to vlastne smerujeme? Kam smerujeme v oblasti kultúry a v tomto období? Čo ho trápi, čo ho teší? O tom všetkom sa idem rozprávať s mojim kolegom Lukášom Turiakom. Lukáš, vitaj. Ahoj, ďakujem, to bolo nádherné intro. Ahoj. Ja som si ešte o tebe prečítala, že ty si vlastne od malého detstva vedel, že moderovanie je prostriedok k tomu splniť si sny. V podstate áno, ono hlavne ten kontakt s ľuďmi je to najkrajšie, čo môže byť. Vtedy som možno ešte ako malý netušil, že to môže byť práve prostredníctvom moderovania. Ale to, čo sa mi ukázalo aj neskôr, ešte v čase, keď som bol tínedžer, tak to bolo to pódium a ten pocit, že vlastne ľudia ti vracajú energiu, ktorú ty im dáš. A je veľmi príjemný pocit vidieť, že ľuďom odovzdávaš nejakú emóciu, že ich môžeš či už zabaviť, alebo potešiť, alebo ich o niečom informovať. Takže toto všetko si myslím, že väčšina ľudí, ktorí pracujú za mikrofónom, tak v sebe má. A preto je tá práca vlastne takou drogou, že nás to drží celý život. Áno, musím povedať, že ty si vlastne skončil tlmočníctvo a prekladateľstvo, angličtinu, ruštinu. Takže predsa len ono, ja vždy hovorím, ja som skončila ekonómiu a človek si nájde tú cestu k tomu, čo chce. Kedy si už definitívne vedel, že toto je, ja prosto budem moderovať alebo budem robiť veci možno aj z druhej strany kamery, ale jednoducho budem robiť veci pre ľudí. Takto. Ja som počas vysokej školy už začal robiť v rádiu. V Žiline to bolo vtedy, odtiaľ pochádzam pôvodom. Ale teda bolo to popri škole, potom po škole som sa venoval vlastne práve profesii, ktorú som vyštudoval, tlmočil som a venoval som sa ešte hudbe. Čiže som to tak nejak čudne skladal. A potom ten zlomový moment prišiel, keď som sa prisťahoval do Bratislavy. Vtedy vlastne som sa začal zaujímať o to, že by som sa k tomu rádiu opäť mohol vrátiť. A začal som pracovať vtedy v rádiu Viva. Takže to bol asi ten moment, kedy som si povedal, že naozaj to stojí za to. Chytilo ma to, začalo to viacej byť aj o tom, že tie eventy a moderovačky a podobne. Takže bol som viac v kontakte s ľuďmi a uvedomil som si, že naozaj to stojí za to. Pre mňa si stále veľmi mladá generácia, ale keď sme sa rozprávali, tak si mi hovoril, že obrovský problém a vlastne ja už smerujem k tomu, kam smerujeme aj v rámci kultúry a čo sa momentálne v tomto biznise, ak sa ešte biznisom vôbec dá nazvať, deje. Že vlastne aj ty vo svojom veľmi mladom veku sa cítiš byť starý. Áno, áno, je to tak, lebo myslím si, že často dostávame na seba nároky, tá naša generácia, ktorá sa narodila možno niekedy na začiatku 90. rokov, tak musíme veľa vecí urobiť. Vieš, to je ten celoživotný taký tlak, že musí si dokončiť tú školu, musí sa zamestnať, musí si našetriť, potom sa až ožeň, potom si ja zober hypotéku. Ak sa dožiješ dôchodku, tak už to bude tvoje, to bývanie. A toto ide podľa mňa aj ruka v ruke vlastne s tou prácou. Teraz je ten trh naozaj saturovaný, čo sa týka teda médií a nielen médií, ale celkovo kreatívneho priemyslu. Veľa veľmi kvalitných ľudí prišlo o prácu a vyrastá ďalšia generácia, ktorá nejak prečká na školách toto najťažšie obdobie možno a potom sa začnú vlastne vynárať a budú to opäť nové talenty. Takže áno, aj nás takých pomerne mladších sa toto celé dotýka. No. Ty ale máš veľa plánov, veľmi zaujímavých a nedávno si moderoval aj besedu Spolu za kultúru a vlastne k tam smeruje aj tvoj nový podcast pravdepodobne, Neviditeľný. Hýbeš sa v tomto celom. Ako to momentálne vyzerá v rámci kultúry medzi ľuďmi? Fú, to je veľmi ťažká otázka. No, ja si myslím, že ľudia si odvykajú od kultúry a to je to najväčšie nebezpečenstvo pre nás všetkých, ktorí v nej pracujeme. Že naozaj sedíme doma, v podstate máme veľmi obmedzené možnosti, čo sa týka nejakého kultúrneho vyžitia a
ja sa obávam, že aj keby sme teraz tú príležitosť dostali, tak mnoho ľudí by sa bálo chodiť niekam na koncerty, alebo by jednoducho nechcelo míňať stupenky za nejaké možno drahšie vystúpenia a podobne. Takže v tom vidím takú najväčšiu výzvu toho, čo nás čaká do budúcna. A druhou výzvou je to, ako na to reaguje štát. Či práve dostávajú ľudia, ktorí pracujú, alebo v tomto momente skôr nepracujú, dostatok nejakej kompenzácie. Ja som veľmi vďačný, že za ten podcast, ktorý si spomenula, Neviditeľný, tam sa mi podarilo získať podporu od Fondu na podporu umenia. To bolo v rámci mimoriadnej výzvy na štipendium. A to mi naozaj vlastne pomohlo, aby som mohol celý tento projekt vypracovať a aby som teraz v priebehu najbližšieho pol roka na ňom mohol pracovať a aby som tam pozýval ľudí, ktorí k tejto téme budú určite vedieť povedať oveľa viac a oveľa relevantnejšie než ja. A akí sú to ľudia? Ako máš predstavu? Bude to 10-dielný podcast. Bude o tom, aby sa tam vlastne vystriedalo čo najviac, ak to nazvem tak, že profesí, vždy z iného odvetvia v rámci kultúry ako takej. Čiže každý diel sa bude venovať samostatne napríklad nezávislým kultúrnym centrám alebo pomocným profesiám, ako sú stavači pódy alebo teda stavači scén v rámci divadiel. Budem tam mať dokonca jednu učiteľku zo základnej umeleckej školy. Čiže nebudú to len ľudia, ktorí sú priamo v kontakte s umelcami a s takými tými, povedzme, že aj celebritami ako PR manažéri, ale budú aj to tí naozaj obyčajní, neviditeľní ľudia doslova, ktorí v súčasnosti majú s tou prácou problém, pretože jednoducho jej nemajú dosť. Každého z nás niečo tá korona predsa len učí, možno aj niečo pozitívne. Čo učí teba? Ja som sa asi naučil trošku dokázať tie svoje myšlienky nasmerovať tým smerom, aby to bolo pre mňa v tom danom momente prospešné. Lebo je veľmi ťažké, keď sa v živote zafixuješ na nejaké ciele, ktoré už máš na dosah. Či je to konkrétne práca v médiách, spomínala si Európu 2, tam vlastne kvôli korone nepracujem už od jary 2020. To sú práve tie momenty, kedy si presne v tom mojom veku možno povie, že aha, tak kurník, to nie je Boh vie čo, že teraz príde takáto situácia, ale ja osobne som sa vyslovene po tej pracovnej stránke začal orientovať viac na tie podcasty a začal som ich robiť viac. Momentálne sú to asi tri projekty, ktoré sú tak samostatne bežiace, pomimo neviditeľných. A je to niečo, v čom som sa celkom našiel. A samozrejme teda okrem práce tu so superkolektívom v televízii Bratislava je to asi také gro toho, na čo momentálne robím. Ja som si na teba nachystala taký rýchly výsluch, takže počujem, nesmieš váhať, musí to byť ako okamžitá odpoveď. Takže podcast alebo telka? Telka. Pivo alebo víno? Pivo. Linkin Park alebo Beatles? Bože, Beatles, ale mám rada aj Linkin Park, to je ťažké. Tenisky alebo lakovky? Tenisky. Muzika alebo film? Muzika. A máš nejaký vzor? A teraz v akom smere? V tej muzike alebo pracovne? Alebo... Pracovne. Vôbec. Máš alebo nejaký kôd, ktorý máš niekde vzadu v hlave a vždy ti pomôže, povedzme. Vieš čo, ja by som možno vychádzal asi tu z tej muziky, pretože to bolo niečo, čo ma formovalo, keď som bol naozaj ešte špunt. A mne sa vždy veľmi páčili frontmeni rockových kapiel, ktorí dokázali strhnúť obecenstvo. Ja som teda vyrastal na takých kapelách, že Foo Fighters alebo Green Day. A hlavne teda kvôli tomu, akí tam boli frontmeni, že oni dokázali vždy vlastne tým svojim stage presence, ako sa tomu po anglicky nadáva, tak dokázali strhnúť ten dáv. Ten dáv robil presne to, čo im oni povedali. A popri tom to nebolo nejaké nútené, ale samozrejme, že sa zabávali a užívali si to tí ľudia. Takže asi toto. A jasne, tak to by som teraz mohol začať vymenúvať Freddieho Mercuryho a všetkých týchto úžasných frontmenov, ktoré zažila pop music histórii, ale toto je asi ono. Predsa len sme v televízii Bratislava, tak možno sa ťa celkom na záver opýtam, že akí hostia ťa čakajú, alebo čomu sa budeš v tom blízkom období venovať? Ja by som sa chcel venovať hlavne témam, ktoré nie sú vyslovene úplne kostnato prepojené s vecami, ako je samospráva a podobne. Ja sa snažím v rámci hostí prinášať aj témy, ktoré môžu osloviť diváka v takom smere, že si povie, že aha,
aj takéto niečo sa deje medzi nami. Či už v rámci besied som bol napríklad veľmi rád, že sme tu mali témy ako boj s dezinformáciami a podobne. Poprípade tak vzdialená téma, ako je hrozba terorizmu, ktorá je v podstate v úvodzovkách vzdialená, ale pritom vo Viedni sa udialo to, čo sa udialo a máme to tu za rohom. Takže ja sa veľmi teším, keď k nám vždy prídu hostia, ktorí môžu bratislavskému publiku priniesť niečo, čo nie je vyslovene iba o tom, že niekde v Bratislave sa otvorila napríklad nejaká nová škôlka. Čo teraz zase samozrejme nechcem nejakým spôsobom znevažovať, ale ja rád ľuďom dávam trošku aj tú pridanú hodnotu. Ďakujem veľmi pekne, Luky. Nech sa nám všetkým darí. Ja možno by som ešte mala divákom povedať, že Luky má krátko pred 30-tkou, lebo stále sme tu operovali s jeho vekom, tak aby sme, ak sa niekto teraz pýta, že takýto mladý muž čo všetko stihol, tak áno, má krátko pred 30-tkou. Ďakujem ešte raz. Ďakujem pekne aj ja. Je tu záver, milí diváci, my vám ďakujeme za pozornosť a prajeme pekný zvyšok 21. dňa 21. roka 21. storočia. Ak ste nestihli dnešnú reláciu sledovať, nájdete nás aj na www.tvba.sk alebo na Facebooku Televízie Bratislava. A ak by ste mali kritický podnet alebo postreh, ktorým je potrebné sa zaoberať, neváhajte nás osloviť, radi vám pomôžeme. Posielajte nám ich na adresu redakcia@tvba.sk. Užite si dnešný numerologicky výnimočný deň a dovidenia.